Veríme v lokálne potraviny, ktoré sa netransportujú dlhú dobu, nezaťažujú prírodu, životné prostredie nadmerne. Veríme v kvalitu, v tom jadre toho zachovania tej prírodnej sily tej potraviny. Preto spolupracujeme priamo s výrobcami, priamo s pestovateľmi, priamo s chovateľmi. A v tom vzťahu, v tom partnerstve a v tom, že veľa z nich spolupracujeme už naozaj celých 8 rokov, v tom vidíme aj tú našu možnosť priniesť tú kvalitu našim zákazníkom. Bydrica je úžasná lokalita, veľmi sa tešíme. Je to krásne spojenie starého mesta s nábrežím, je to obnovenie historickej lokality a my ako bratislavská firma sme radi, keď môžeme byť toho súčasťou. Celý obchod bude inšpirovaný mestským výrobným prostredím kvalitných potravín, takže skôr človek bude mať pocit, ako keby vošiel priamo do výroby potravín. Iné farby, iné materiály, iný dizajn, iná alokácia priestoru, viacej miesta na výrobu, viacej miesta na sedenie, pekná veľká terasa vonku, veľa pripravených vecí, silné bistro, ale aj veci na varenie domov, ale hlavne teda veci, ktoré sa vyžadujú dneska v meste.